Ahojte, volám sa Juraj Karpiš a som z Inesu a spolu so Slovenskou sporiteľňou vás prevediem svetom financií a investícií v novom seriáli s Karpišom o peniazoch. Sám bývam v prenajme, ale tému hypoték, keďže je veľmi populárna na Slovensku, sledujem. Momentálne máme zlaté časy pre hypotéky. Hypotéky boli extrémne lacné v posledných rokoch. A súvisí to najmä s tou situáciou v eurozóne, súvisí to s tým, čo robí ten správca tých peňazí. Európska centrálna banka chcela stimulovať tú európsku ekonomiku, chcela ju rozbíjať ten stroj, a preto znižovala úroky a postupne sa znížili základné úroky a od tých základných úrokov sa odvíjajú aj tie úroky na tých hypotékach. A bolo to naozaj dramatické, že kedysi na Slovensku sme mali úroky na tých hypotékach 5-6% a postupne sa poznižovali až pod 2%. Dnes je stav, že na hypotéke zaplatíte banke úrok, ktorý je nižší, ako je rozdiel cien medziročne. To znamená, že de facto banka vám platí za to, že vy si zoberete hypotéku, lebo vám platí reálny úrok. Je, že ceny rastú rýchlejšie, než vy máte úrok na hypotéke. Tento stav nemôže trvať večne a pravdepodobne ani nebude, lebo už vidíme, že v Amerike začali dvíjať postupne úroky, ako začne fungovať tá ekonomika, začne sa rozbíjať, začnú rast ceny a centrálne banky začnú dvíjať tie úroky. Niečo podobné môžeme čakať, že sa stane aj v eurozóne a tým pádom aj na Slovensku, lebo eurozóna a Európska centrálna banka určuje aj podmienky na Slovensku. Takže Európska centrálna banka prestane s tou stimuláciou a tie úroky začnú rásť. Aký to má vplyv na Slovensko? Na jednej strane ten pokles tých úrokov viedol k tomu, že kopu ľudí si nabralo hypotéky a objem hypoték prudko narastol. Keď si porovnávame objem pred krízou a dnes, tak je to takmer trojnásobok, čiže znamená, že kopu ľudí si zobralo tie hypotéky. No a tým, že sa hypotéky sú dostupnejšie, tak rastú aj ceny nehnuteľnosti. Že keď máte lacné financovanie, keď vám banka dá ten úver, tak idete nakúpiť a tým, že nakupujete, dvíjate tie ceny nehnuteľnosti. Čiže ak by som mal hypotéku, tak by som sa snažil ju zafixovať na čo najdlhšie obdobie, keďže si myslím, že tie úroky skôr porastú. Samozrejme, že dnes vstúpili, alebo budú sa tie podmienky menia, že naša centrálna banka sa snaží ako keby ochrániť tých spotrebiteľov pred následkom toho, že si zoberú príliš veľa dlhu na seba a zvyšuje, akože sprísňuje podmienky na branie tých hypoték. Podľa mňa ale to nie je dobrý postup, že podľa mňa ako keď to prirodzenou reguláciou je samotná úroková miera na tej hypotéke. Treba si ale pri tých hypotékach tiež dať pozor na to, že teda akú nehnuteľnosť kupujete a za akú cenu. Aj nehnuteľnosť je investícia, napriek tomu, že teda ide o bývanie pre vás, ale je to ako dlhodobá spotreba, pri ktorej si musíte dávať pozor na tú cenu. A musíte sa na to dívať nejak podobne, ako sa dívame na akcie alebo na ocenenie inej investície. To znamená, že pozrieť sa, že tá cena nie je príliš odstrelená od tých nájmov. Že niekde sa uvádza, že ten správny neutrálny pomer je 14 až 17. To znamená, že cena nehnuteľnosti by mala byť niekde v rozmedzi 14 násobku až 17 násobku hrubého prenájmu, ktorá tá nehnuteľnosť vie vygenerovať. Ale viem, že na Slovensku mnoho nehnuteľností je niekde už aj nad úrovňou 20. To znamená, že ak kúpite cez na hypotéku takúto nehnuteľnosť, tak idete do väčšieho rizika, že keď prídu zase tie zlé časy a zlé časy raz prídu, tak pokles tých cien nehnuteľností vám môže zožrať časť toho kapitálového výnosu. Taktiež si treba premyslieť to, že či naozaj sa potrebujete zadlžiť, aby ste si kupovali nehnuteľnosť, či ste v takom stave, že už zakladáte rodinu alebo že chcete byť dlho na jednom mieste. Ja osobne napríklad bývam v prenajmoch a za posledných 10 rokov tým, ako sa mi menila životná situácia a menili sa moje potreby a moje predstavy o bývaní, som zmenil 4 nehnuteľnosti. Čiže keby som si pred 10 rokmi zobral hypotéku, tak by som 4-krát musel ako predávať, kupovať a riešiť tieto veci. Čiže aj toto treba zvážiť. Nehnuteľnosť ale možno považovať za určitú formu sporenia, že niekto má problém sporiť z tej výplaty, tak používa vlastne tej splátky hypotéky ako nejakú formu núteného sporenia. Treba mať ale na pamäti, že sú aj alternatívne formy sporenia. Na Slovensku to príliš nie je obľúbené, ale existujú aj akcie, ktoré sa dajú nakúpiť. Dá sa nakúpiť celý akciový trh a sporiť na akciovom trhu. A tam vďaka tomu, že sú to firmy, ktoré produkujú hodnotu a ktorých hodnota rastie v čase, ten výnos je často vyšší ako v tých nehnuteľnostiach. Pri tých nehnuteľnostiach, keď kúpite jednu konkrétnu nehnuteľnosť, nesiete ešte aj riziko tej lokality, že neviete, akí budú susedia, neviete, akí sa prisťahujú susedia, kto tam začne čo stavať okolo. Takže
ak nakúpite akciový trh, tak je to, môže to byť relatívne nižšoriziková investícia. Čiže všetky tieto dôvody a tieto faktory treba zvážiť, teda keď sa rozhodnete zadlžiť a zobrať si tú hypotéku. A keď si ju zoberete, tak sa snažte zafixovať ju na čo najdlhšie obdobie, keďže je možné čakať, že tie úroky začnú rásť. A teraz to by ste si mali prepočítať predtým, než si ju zoberete, že či ten rast tých úrokov, dajme tomu na tých 4,4% spred pár rokov, alebo na 5% spred krízy, nepovedie k tomu, že tie splátky vám nezoberú príliš veľa z príjmu. Čiže treba si dať pozor na to, aby ste sa v budúcnosti nestali otrokom tej hypotéky a tá hypotéka vám nežrala príliš veľkú časť vášho príjmu.